Čaute, motorajdiaci. Vítam vás pri ďalšom dieli z nášho seriálu MR Tipy. Dneska si povieme pomerne častú otázku, ktorú ste aj mali vy a ktorú ste nám posielali. A to je výmena a čistenie, takéto základné čistenie. Výmena brzdových doštičiek a také základné vyčistenie kotúčovej brzdy. Ja si teraz idem prezúť skútra, skončila nám zima, idem si zimné gumy prehodiť za tie letné a pri tej príležitosti si budem vlastne vymieňať doštičky na tej zadnej brzde, ktoré už sú zničené. Na skútri mám výhodu, alebo teda mám dva typy brzd. Vpredu je plávajúci strmeň a vzadu je tento pevný strmeň s oproti sebe stojacimi piestikmi, takže vám vlastne ukážem aj obidva typy kotúčových brzd. Tie najrozšírenejšie, plus vám natočím niektoré z väčších motoriek, ale ten princíp je rovnaký. Na začiatok poviem, že video je všeobecný návod, ktorý, aj keď je to skúter, úplne rovnako to funguje na každej jednej motorke. Púšťajte sa do toho, do tejto činnosti, iba keď máte nejakú tú základnú mechanickú zručnosť a, čo je dôležité, takisto aj dobré náradie. Pretože môžete si spôsobiť aj nejakú škodu, ktorá sa pomerne ťažko opravuje potom dodatočne. Brzdy sú vystavené vysokým teplotám, to dobre viete. Práve preto sa stáva, že sa tam vie zakusnúť tá šroba. A to je presne ten bod, v ktorom si môžete spôsobiť tú škodu. Poďme sa teda na to pozrieť a ja vám to všetko postupne ukážem. Takže ideme na to. Ja som začal tým, keďže jazdil na tom skútri celú zimu, že som išiel na vapku a poriadne som si celý tento priestor vyvapkoval, vyčistil, aby som mal prístup k tej práci. Je to dobrý začiatok. Na väčšine motoriek nemusíte demontovať samozrejme koleso, keď idete demontovať strmeň. V prípade skútra je to inak, ten strmeň by som nevedel z kotúča stiahnuť, pretože má malé kolieska a pomerne veľký kotúč. Takže ja už mám za sebou prípravnú fázu, že som demontoval výfuk a budem demontovať aj koleso. Dôležité, kým je motorka kompletná, kým je strmeň namontovaný, tak vtedy treba zobrať to náradie, o ktorom som hovoril, a povoliť si tie šruby, ktoré držia samotný strmeň, a v prípade, že je tam tá šroba, ktorá drží doštičky, tak ju skúsiť povoliť aj tu. Všetky tie šruby povolujte opatrne a pokiaľ budete mať pocit, že by sa hrozilo, že to strhnete, treba skúšať, treba klepať, treba využiť nejaký sprej na uvoľňovanie šrobov. Môžete poklepať kladivom po tej šrube, klepať, striekať a skúšať povoľovať. Ak budete mať akékoľvek podozrenie, že vám hrozí, že to strhnete, radšej sa na to vykašlite a choďte rovno do servisu. Ja teraz demontujem koleso a ukážem si, čo ďalej. No, takže už máme koleso dole. Na tejto konkrétnej brzde je ten systém upevnenia tých doštičiek tým kolíkom, takže máme tu poistnú závlačku. Tu si dáme dole. Ja som využil teda ten sprej na uvoľňovanie. Je dobré ho tam nastriekať, niekedy je dobré trošku pobúchať. Ak to nejde, tak ešte počkať chvíľu, nechať ten sprej pôsobiť, prípadne keď sa vám podarí trošku ten kolík posunúť, nastriekať, zaklepnúť ho späť a tak ho postupne vyklepnúť. Je dobré mať aj dobré náradie na vyklepávanie, nebúchať tadialto, lebo by som si mohol obúchať. Hej. Ja už som si to predtým vyklepol, takže mi to ide naozaj ľahko. Mimo záber. No. Kolík je takýto skorodovaný, trošku zhrdzavený, preto sa tam vie teda takto zakusnúť. Tak keď máme ten kolík vybratý, môžeme si strmeň dať dole. No a demontujeme si druhú šrúbu. Môžeme stiahnuť dole strmeň. No a dostaneme sa k doštičkám. Tu si môžete všimnúť tú špinu a zrovna tieto doštičky poviem, že nie sú zrovna ukážkou toho, ako by sa to malo robiť. Rozhodne som pristúpil k výmene už neskoro, takže takto to potom vyzerá. Nie je to ten správny príklad, ale zase nebudem zahmlievať. Takéto doštičky som jednoducho našiel a stáva sa to pomerne inak bežne, mechanici by vám vedeli rozprávať. Každopádne treba si tú hrúbku kontrolovať. Tu je trošku problém, že ako ste videli, že ak je tamto koleso, tak tam nie je vôbec vidieť. Pri veľkých motorkách sa viete pekne pozrieť a vidíte, koľko toho materiálu vám ostáva. Ja tu na už som počul, že to proste chrapčalo a jazdil som s tým naozaj krátko, hovorím asi týždeň s doštičkami, ktoré som vedel, že
nie sú OK. Samozrejme, mám už nachystané nové doštičky, hej, takže je to výrazný rozdiel. No a čo sa budeme ďalej baviť? Využijeme ďalšieho dobrého pomocníka, ktorého každý pozná, a to je čistič prst, a vyčistíme si postupne strmeň. Ukážem vám ako. No a to, čo teraz potrebujeme, je dôkladne vyčistiť. Tu nám máme vlastne brzdové piestiky, ktoré sú teraz veľmi vysunuté. To nám pomôže, použijeme čistič na brzdy, poriadne všetko vystriekať. Môžeme použiť takúto jemnú medenú kefku na okefovanie. Netreba poškrabať, ale zničiť tie piestiky, treba ich iba očistiť. Dá sa to aj veľmi jemným šmirglom, ja tu mám nejakú 800, alebo toto je taká šmirglovacia tkanina, ktorá sa tiež používa, to je okolo 900 hrubosť. A potrebujeme rozpohybovať obidva piestiky. Toto je vlastne ten typ strmenia, ktorý je napevno, nie je plávajúci, je napevno primontovaný, ale má dve oproti sebe pohybujúce sa piestiky, čo zabezpečí, že sa to vždy vycentruje smerom ku kotúču. Takto si teraz môžeme ukázať ten spôsob toho čistenia tým jemným šmirglom. Urobil som si to taký tenký pásik, ktorý som si navliekol, a takýmto jemným pohybom viem vlastne očistiť aj tú zadnú stranu toho piestika. Dôležité je tie piestiky vyčistiť predtým, než ich zasunieme dnu, aby sme tú špinu vlastne si nenarvali smerom dovnútra. Na to, aby sme si ten piestik lepšie vyčistili, môžeme využiť aj samotnú takúto fintu, že si zapumpujeme tou brzdou a vidíte, že piestik mi vychádza von. Hýbe sa zatiaľ len jeden. Takto si ho viem vysunúť. Treba dať pozor, aby vám ten piestik nevypadol až úplne vonku. Teraz ho môžem znova vyčistiť. Teraz ho môžem tento piestik zrovna vyčistiť a potom ho stiahnem späť. Ja budem potrebovať tie piestiky stlačiť, keď budú vyčistené úplne až zarovno so strmeňom, aby som tam dostal tie nové doštičky. Dajte si pozor, pokiaľ to neviete tam zatlačiť, je možné, že niekto naplnil doplná brzdovú nádobku hore vpredu na riaditkách a spravil to vtedy, keď tam neboli nové doštičky, a tým pádom máte v systéme tej kvapaliny veľa, a keď budete chcieť piestik stlačiť, tak vás už nepustí vlastne tá horná nádobka. Teraz už si môžete vidieť, že ten jeden piestik, ak som ho vyčistil, som zasunul. A takto som si pomocou vypumpovania vysunul ten druhý. Tento si celý vyčistím buď teda tým šmirglom, alebo tou kefkou a samozrejme čističom na brzdy. A keď budem mať obidva piestiky vyčistené, tak si ich zasuniem späť. Popri tom som musel rozobrať aj predok skútra a musel som sa uistiť to, čo som spomínal, že tam nie je príliš veľa. Teraz vidíme, že je na spodku, ale v momente, keď tie obidva piestiky zasuniem, tak tá nádobka sa naplní. Takže je veľkou chybou, ak niekto dolieva kvapalinu len preto, že má povedzme v polke risky a nepozrie si, že či má nové doštičky. Ak nemáte nové doštičky, je normálne, že kvapalina postupne s tým, ako sa piestiky vysúvajú, tak vlastne nádobka klesá. No a takto si môžete pozrieť, ako vyzerá taký pekne vyleštený, vyčistený brzdový piestik, ktorý teraz zasunieme späť. Na to zasunutie späť sa dajú použiť monterpáky, jemne na nich tlačiť, alebo ako ste videli, aj pomocou bliciek. Samozrejme, pokiaľ sa nechcete oškrabať tú vonkajšiu stranu strmenia, že je to na nejakej motorke, aby to nevyzeralo škaredo, tak je dobre si to nejako podložiť. No, takže strmeň máme celý vyčistený, piestiky máme zasunuté dovnútra. Vyčistil som si aj ten količek, čo je tiež dôležité. Teraz už úplne nahučko, vidíte, že ide. Vyčistil som si aj tento pliešok, ktorý je tam a ktorý je proti vibráciám. Takže keď máme všetky tieto veci prichystané, tak môžeme dojsť k montáži doštičiek. Tu spomeniem ešte jednu vec, ktorá sa zíde a ktorá sa odporúča. Toto je medená pasta. Vyzerá asi takto, je to typ maziva. Tým je dôležité namazať ten kolík. Je to aj kvôli tomu, aby sa tam tak nezapiekol, aby sa potom dal vybrať zároveň na ňom, na tom kolíku, aby sa mohli voľne hýbať doštičky. Niekto odporúča jedným množstvom natrieť aj zadnú stranu doštičiek proti vibráciám, aby teda nevibrovali. Ale naozaj tam treba dať iba veľmi, veľmi tenučkú vrstvu. No a už treba dať len závlačku. Týmto máme
doštičky v strmení, môžeme pristúpiť k montáži. Sú pekne ideálne roztiahnuté, takže nám v pohode vojdu. Strmen si prichytíme šrobami, utiahneme. Pozrieme si v manuáli, alebo teda v servisnom návode, aký uťahovací moment má byť. Niekedy je predpísané na tie šruby aj nejaké lepidlo. Na závity predsa len sú to brzdy a je dôležité, aby držali pevne. Keď máme strmeň pevne namontovaný, netreba zabudnúť jednu dôležitú vec, a to napumpovať si brzdu, pretože keď sme jazdou potom sadli, teraz pôjde slabo. Tak. Brzda je napumpovaná, hladina je správna. Takže ten teraz je vlastne výmena brzdových doštičiek hotová a motorka je pripravená na jazdu vďaka tomu napumpovaniu. No a teraz pre úplnosť si môžeme ukázať tento strmeň. Toto je strmeň, ktorý je plávajúci. Hneď vám ukážem, ako to funguje. Toto je vlastne držiak, ktorý je primontovaný o vidlicu. A strmeň samotný je uchytený vlastne na týchto dvoch kolíkoch. Tu si všimnete tieto gumičky. Tie sú tam na to, aby práve pod tie gumičky sa pri montáži natlačila vazelina, aby to bolo namazané. A vlastne strmeň týmto spôsobom vie plávať, vie chodiť dopredu a dozadu. To je kvôli tomu, že tento typ strmeňa má vlastne hydraulickú časť len na tejto strane, to je vlastne z hľadiska montáže zvonku. Znútra zaberá veľmi málo miesta, má len takéto čeľuste. A vlastne ako sa pomaly doštičky opotrebovávajú, tak pomocou toho plávajúceho mechanizmu sa vždycky posunie tak, aby sa vycentroval voči kotúču. Keby tam ten plávajúci mechanizmus nebol, ako by sa opotrebovali doštičky, tak by vlastne malo tendenciu kriviť kotúč. V tomto prípade, ak by sme teda doštičky menili, tu je montáž dokonca dvomi kolikmi, takže to sú tie šruby, ktoré som hovoril, že kým máte na motorke namontované, tak tie šruby si treba povoliť. To sú tie šruby, ktoré držia, to sú tie koliky, ktoré držia doštičky na mieste a na ktoré treba namazať to vazelinou. A v prípade plávajúceho strmeňa, ktorý tu vidíme, je dobré namazať pred montážou a natlačiť vlastne vazelinu aj sem a tie gumičky potom natiahnuť. Oni takto zaskočia a udržujú to v čistote. V prípade veľkých motoriek väčšinou predné kotúče, predné brzdy zvyknú byť pevné a s viacerými piestikmi, väčšinou štvor piestiky dnes alebo radiálky, a práve vzadu zvykne byť taký jeden plávajúci strmeň. Ten plávajúci strmeň, ako som hovoril, má výhodu v tom, že zabera menej miesta, takže napríklad aj enduro motorky zvyknú mať takéto jednostranné plávajúce strmene. Tak a prácu máme hotovú a zároveň tu máme jeden čarovný prestrih, pretože keď som točil záver tohto videa prvýkrát, tak mi zrovna došla baterka. Takže teraz si len zhrnieme všetko hotové. Ak sa rozhodneš vymeniť si doštičky, je to činnosť, ktorú dokáže zvládnuť aj každý sám, ale je to aj činnosť, pri ktorej si môžeš niečo poškodiť. Odporúčam rezervovať si na to viacej času. Ak všetko ide hladko, ak sú brzdy čisté, ak sa netreba s tým čistením nejako veľmi babrať, tak môžeš mať doštičky, záleží to od typu motorky a typu strmeňa, vymenené aj za 10-15 minút, ale môže ti to trvať aj hodinu alebo dokonca aj dve. Dôležité veci, kým je to na motorke, povoliť si šruby, povoliť si kolík, skúsiť ho vyklepnúť. Ak toto mám, tak sa môžem pustiť do zvyšku práce. Ak sa hneď na začiatku zasekneš na tom, že ten kolík nevieš vybrať, alebo nevieš povoliť tú šrubu a nemáš dobre na rade, radšej hneď na začiatku sa na to vykašli a choď do servisu, kde ti to spravia. Ďalšia dôležitá vec, častokrát, keď už je motorka staršia, máš trošku opotrebované už kotúče. Keď dáš nové doštičky, tie doštičky potrebujú nejaký čas na to, aby si sadli, aby prispôsobili sa svojim tvarom k tomu opotrebeniu kotúča. Takže zo začiatku tá účinnosť tej brzdy nie je až taká 100% alebo treba na ňu viacej sily, ale časom si tie doštičky sadnú. Takže to je ďalšia vec, na ktorú by si nemal zabudnúť, rovnako ako si nezabudnúť po každej takejto veci napumpovať tie brzdy pred tou prvou jazdou. A ešte na záver spomením jednu vec. Strmeň, pokiaľ to není monoblok, pokiaľ to není ten strmeň, ktorý je odliatý z jedného kusu, tak väčšinou je z dvoch polovic a je zošrubovaný. Tieto šruby, ktoré držia tie dve polovice strmeňa dokopy, v podstate nikdy nie je dôvod povolovať a nikdy nie je dôvod ich rozoberať. Asi jediný dôvod, kedy by si to rozobral, je keď sa rozhodneš ho
zrepasovať z nejakých vážnych dôvodov, alebo sa rozhodneš ho dať znovu povrchovo upraviť, nastriekať na inú farbu alebo podobne. A potom pravdepodobne budeš musieť objednávať aj nové tesnenia a podobne. Toľko teda odo mňa v tomto diele motorradiackých tipov. Píšte nám naďalej vaše otázky. Postupne budeme tie videá natáčať. Postupne ako budeme robiť rôzne tie servisné zákroky na niektorých našich motorkách a podobne. Takže nezabudnite si zaškrtnúť sledovanie tohto kanála, ak sa vám tieto videá páčia. Nezabudnite si sledovať samozrejme aj Motorajda. Ďakujem, že nasledujete. Majte sa pekne. Pozdravujem z Avia. Čauko.